pripoja určite hažníci. My nemáme obrúčky? Ale máme obrúčky, lásko. Ja sa neviem o tom, že nemáme obrúčky. Ach jaj. Ja nechápem, že niekto odrbáva. My sme potracili? To neviem ani. Ani ja. Taky neviem o tom. To je v piči. Stream sa jedná o 3 dotyčných ľuďoch, čiže maminka. Menovite Miloš Mašvonka, Lukáš Pekár a Miroslav Novosadák Bachratý, aby schudol. Taktiež. A No, im sa ma tahajú, ako všíma si vás niekto, alebo čo? Miloš, Si zaujatý? tvoja žena, aby pribrala, aby je odraz, Tvoja nech pribere, múmia, lebo posratá. hrkajú i kosti už. To je prvá vec. Druhá vec, čo sa týka obrúčok. Obrúčky sú tu na paprčiach, Aha, blbečku. takže neviem, čo Ak hoxuješ. sú pičoviny ani za tú baterku, lebo ja mám video, jak ti vybuchla. Neboj sa. Za tretie, ty, Miloš, si robil celý čas zle. Presne tak. Všade. Tak nehraj tady one. Na niečo, co nejsi. Si najhorší svinia, ojebávaš tých dvoch. Za tretie, zbrojný preukaz mi zobrali, áno. Žena mi ho donesie a ukážem ho. Nie je to žiadny podvod. Bol na polícii. Jasné, falšovaný bude. Kedy kokot si dá falšovaný, one ešte na verejne. Aby videli, jak odrbávaš. Bol na A polícii, prekrúcaš ešte tú onu. kde bol na expertíze, kde potvrdili, že ten zbrojný preukaz je pravý. Máme tu 2 papiere z polície, kde bolo podané na chyba trestné oznámenie, kde sami povedali, že sa jedná o niekoľko trestných činov a priestupkov. Presne tak. Čo sa týka batérie, Miloš, ty si ju mal nezabezpečenú, pršalo ťa ňu, iskrila, buchla ti a mňa to potom Ja koplo. mám video. Stále ho mám. Aj ty sračky z kýbla, co vylejval do hajzlu. A potom Aj to si máme. premal ženu. To chodil srať sám do kýbla. Priznaj sa, Miloš, kde si vyjebával sračky z hajzla? Na cudzie pozemky. Čo? No, Ale to, že ti kontajner stojí 2 alebo 3 metre, ja ešte zasekolu, že one bordel mám. Áno. A víš, čo ti poviem? Tak zasekolu mám 2 dotyčných, ktorí potvrdili, že ťa v Trenčíne velice dobre poznajú. za ďalšie, tieto asekoly, áno. Máme správy, že bolo písané, dotyční písali, že ťa poznajú, Celý Trenčín ho celý pozná. Trenčín ťa pozná, že vykladáš asekoly. Tak, takže nemôže byť práve nám sú k piči. Tak akurát ty tvoje sračky, my máme svoju rodinku a nás tvoje hovadiny nezaujímajú. A netreb píčoviny, že sme mieli potraty a nerieš moju piču, pretože tvoja má cez 40 rokov a ešte ani jedno decko nemiela, víš? Navraj pani Tak ti inžinierka. poviem. Pani inžinierka bude upratovať, áno. No jasné. Ako si sa priznal, že upratuje. A tie tvoje stavy, že one, sa Jaj, zabiješ. Alebo jak plačkal, že mu nesledujú kanál, pamätáš? No, že sa zabiješ, hodí sa pod vlak, Aj to obesíš. mám ja, tie hlasovky, všetky. Aj tých jeho 300 bôtikov, všetko mám. Za chvíľku mi žena donesie zbrojný preukaz a papiere z polície na To trestnom nebudeme oznámení. ukazovať na one. Oni to nepotrebujú vedieť, je to na polícii. A hotovo, to budeš niekomu pravdu dokazovať nejakým blbečkom. Za ďalšie, ani raz v živote som si nekúpil odberateľov, či už je to Instagram, Jasné, Alebo však áno, YouTube. on rád ho axuje. alebo zliadnutia. Stačí komu nabúra do telefónu a táha súkromné fotky. Že, Miloško, tvoj kolega, Si myslíš, že my sme drbnutí, nevidíme tam? Tvoj Však to máš na kolega, policii, oni si to ukážu. menovaný Marian Štefík, sám povedal, že si ITčkár, že robíš na serveroch v Novom Meste nad Váhom. A kto mal telefon navon, okytel, no jasné, že ty, Všetky Miloš. stráčky, co tam stáčal, tak jako logicky my nemáme čas po nejakých hasekoloch biehať. Pičoviny Kľudne si to vyberať. nahrávajte. A ty si tam nosil nefunkčné kokotiny, ktoré nám byli úplne k hovnu. Takže ty si nemôžeš nárokovať na niečo zničené, co tebe nepatrí. Za ďalšie, nebývame v žiadnej chatrči, inakšie by nám
dceru zobrali. Takisto nebývame v bytovke, nebývame ani v tej lokácii, ani v Cerove, ani neviem, aké píčoviny tam udávaš. Ani jedno z toho pravda není. A takisto moju dceru nerieš, pretože ja mám od toho papiera. No. A z tú inekciu ihlu, či co je to? Áno. No, tak to si tiež môžeš pichnúť do ryti. Za ďalšie, vyjadrím sa ešte ďalším dotyčným dvom ľuďom. Lukáš Pekár, pamätáš si, keď si písal mojej žene, že ťa piati tam vytrtkali v base, že sa na tebe striedali ako na Ale háčke? počkaj, aj Mírovi preval, že ho ZVS-ke chytili, lebo išiel asi kradnúť. Pamätáš si niekoľky? Že si bol ožratý No. z dieťa? A že si mu volal krvavý moncle, si mal, nevím, nejakých, jak sa to povie, budov na silu. A ani tak, aby sme museli stočiť, alebo co. A to, co si dáme my na video, a jaký názov si dáme, tak to je môj zlatý, naša vec. Ne tvoja, aby sa ty obúval. A za ďalšie, nie, že by ma byli 18, potom to boli zrazu 5, potom 3. Však ale pokažme povedz aj iné číslo. Že by ma chytili SBS-kári alebo policajti, nestalo sa ani raz. Raz sa stalo, že prišli policajti a sa ma pýtali, že čo tam robím. Že som Mňa ešte ani raz nechytil. natáčal video, som im povedal, čo sa jedná. Nechodím. Hello. Blbosti same sprosté. Raz, čo ma zbil dotyčný, a to bol cigáň, niekoľkokrát trestaný, čo ma napadol. Takže neviem, o čom ty tu kecáš. No, však oni radi prekrúcajú, ne? Však najprv to dávali na ňo, tam dávali o ňom videa, jak trhal v nejakej chránenej onej rampu a toto. A včili ide robiť do neho. Svoju ženu si pridaj, prosím ťa. Svoju ženu si pridaj na video a ukáž, aká je vychrdnutá, do jakého stavu si ju dal. Tie pazúky alebo tie zubky vycerené, že? Pani inžinierka. To je ďalšia vec. Ja sa neobúvaj do detí, ktoré ty v živote mať nebudeš. A nerieš a netrp píčoviny, že mám na piči nejaké operácii, ty nerieš Dobre, moje nekrič. gynekologické problémy, lebo hovno víš. Za ďalšie, policajti A ja zobrali žiadne tebe, operácie nemám. tebe zobrali policajti Ani zbraň, potraty. lebo si ju mal nelegálne. Sami to povedali policajti na Však Kvetnej Tomáš 7. Slonka udával za tú zbraň. Na Kvetnej 7 to povedali policajti, že ťa veľmi dobre poznajú, Pekár, že čo si ty za dementa, No. vieš. A čo sa týka Míra Novosádka, žena sa mu kurví, boli plnospráv, napríklad Nemec, Indián a iní ľudia z Malaciek. No, tak se mňa nemusíš robiť nic, pretože ja som slušná žena, víš? Tvoje deti už ako 4 alebo 5 ročné už špaky zbierali. Ja, to bylo na onen, keď vybírali špaky, prosím ťa. A víš, proč oni tam dávajú ten bordel? Protože aj Jačka to dosviečila, že keď býval u Stupavskej, no, nebudem ju menovať, tak tam byli v ten chlévi a robili bordel a museli ísť dotať preč. No. A nevím preč, one, Kosovo, srbská im zemľa. akože takto zadrbáva, ako Ja neviem, robí vám to. niekto niečo, dáva nejaké reakcie, vy si myslíte, akože, že včiel budeš dávať pičoviny a velíte sa smejkáte nad tým a čekáte, že Ježiš, oni sa od hanby zruša, taký veľký. Môžeš čekať. My máme My sa ďalšie, nemáme za co hanbiť. za ďalšie máme ďalšie lokácie a s inými ľuďmi, ako je napríklad, No, nespomínaj. nespomínam ich, áno, A ale sú tu takisto sú im na smích. Preto Slováci. vás nikto nekúka, si to lajkujete medzi sebou, ja bych to ukončila. Obližte mi piču, nemu kokot a dajte nám konečne svatý pokoj. za ďalšie, Miro, teba riešili za nehodu na Škodovke 120 bez brzd. No, a ne, že není pravda, celé macky to vedia. Tak si o mňa neobtíraj hubu, lebo ani raz ja som nedala. Nekrič. A co Mášlonka hoaxuje, tak si mu žer ty píčoviny. Až to raz otočí proti tebe a potom budeš ty plakať. Ja som skončila. No ja a nekončím. Lukáš, Ja si idem prádlo. pamätáš si, ako ti dobre vytrskali v base 5 cigáni? Medzi postiel, čo ťa zachytili? Priznaj sa, že ti rytku pretáhli porádne. To sa nepriznáš, čo? A za ďalšie, napríklad taký haťas, Urbex Valasko. Obočí ako Brežňov, chceš, aby šli zvonka? Aké máš obočie ty? Retard jeden, retardovaný.
alkoholík. Keď vyprával, že jak na dejba ho laxoval videjka, robia, že on je paranormál. Alkohol v robote, jasné, nepatrí. Ani tráva, ako fajči, že? Kontrolu do roboty, pamätáš si? Áno, Miloš Mašonka. Tak. A za ďalšie, napríklad Dave, viem, že to bude sledovať. Pamätáš si, ako si plaskol, že chceš ísť s nami na Urbex a že potom ti nejdú zliadnutia? A spomen si, prečo ti nejdú zliadnutia a vám ostatným? Lebo niečo robíte zle? Vieš? To je to. Mašonka. Ty sa tiež, že bdený. Určite si už bol predvolaný na Kvetnej 7 v Trenčíne. A veľmi dobre viem, čo mi povedali policajti, že čo ťa poznajú, že čo si zač. Aj s tým tvojim kumpánom, pekárom. Vieš? Takže netreb kokotiny, o čom nie si presvedčený, že je to pravda. My máme toľké veci na teba, že by si sa posral. Takže buď sa stiahneš, alebo všetky veci, tvoje hlasovky o samovražde, podpálení, bývania a zabití nás pôjdu vonka. Lebo tu už predstavuje všetky medze. Nikto si vás nevšíma, nikto vám nič nerobí a idete útočiť ako hyeny. A ženy, policajtky tu v danom meste a policajt povedal, že to je úbohé, čo ty robíš, že urážaš ženu a deti. Uvedom sa, 40-ročný chlap, doteraz ti nenajebal decko. Ani žiadne decko mať nebude. A prečo? Lebo tú tvoju vychrdlú piču, bez vysokej školy, väčšine boli hlavička, brúško, musíš jej ju masírovať a potom si myslíš, že si jej tú bolesť vytiahol. A preto aj nemáte decko, lebo stále naháňaš nejakých dušíkov, medianská hrobka. Nič nebolo na diktofóne, ty si počul Anielik, počuli ste? V tvojej hlave to je všetko. Ty schizofrénnych pojebaný, postihnutý. Preto vás nikto nesleduje, vieš? Myslíš si, že ja mám prečo 2,5 tisícové zhľadnutia na videách? Nie kvôli tomu, že si to kupujem. Ja mám dosť čo robiť, uživiť 4-člennú rodinu, platiť internet, nájom, za bývanie, za televízor, za služby. Ja nepotrebujem kupovať odberateľov, followerov, zhliadnutia. Máme iný život než píčoviny. To nie je, čo ty trepeš, ty postihnutý strapatý kokot. Čo vypadá ako Jeepers Creepers, za tá tvoja vypadá ako mumie. Servitek si pred papu dávať nebudem. Viem, že to sledujete, že to vidíte. A ešte teraz poviem, proč mňa chcel, proč vyprával dedovi, že mňa tam iba samú chce a No. preč. Miloš, priznaj sa, prečo si chcel tam nechať ženu moju a mne poslal na Spekocovi? Čo? Aby si mal lepší prístup k mojej žene? Lebo je krv a mlieko a má dobrú piču, keď to mám tak povedať. Ja ti verejne moja žena, keby ti jebne piču na tvár, tak ty sa zblázniš. Úchylák jeden pedofil skurvený. A ešte na našu dceru si ideš robiť chuťky? To som nemal vidieť, aby som si povedať. Čo to povie zdravý 40-ročný chlap? Ja ju môžem zavolať. Ty idiot skurvený, prašivý, nehambíš sa, poj na teba by si skapal. A on ide šídiť, že one za našu Nikolu. Ty špina, co ty vytahuješ súkromné fotky našich detí? Ty hajzle. Špinavý. Teraz budem ja vyťahovať vaše súkromné fotky a robiť si ja z vás piču. A ty jeho do... Keď som nos... Si za ženou nešiel 2 mesiace.